Čaute, ja som Missy Kissy a ja vás vítam u nového videa, kde si aj s mojou rodinou, to som ešte vám nepovedala. To je prekvapenie na konci videa, ako si povieme, kto to vlastne bol Mami Long Legs. Všetci sa čudujete, kto to bol Mami Long Legs? No bola tu mama Huggyho Wuggyho a Kissy Missy, čiže mňa. Ona mala, ju vytvorili preto, aby sa hrala s deťmi, ale ku dospelým nebola absolútne vôbec priateľská. Takže sa rozhodli vytvoriť kútik, kde môžu vstupovať len deti, aby dospelých nesiedla. O pár rokov neskôr sa vynašla aj jej hračka, ktorá si vedela natiahnuť ruky a nohy až do 6 metrov. Chápete? Do 6 metrov. Keď Mami Long Legs začali deti prestávať navštevovať, stalo sa z nej monštrum. Toto monštrum zabíjalo ľudí, aj všetkých. Tie deti tam nechodili preto, lebo z tej kancelárie sa stratili všetci zamestnanci, záhadne zmizli. A teraz sa začína náš chapter 1. Chapter 1 musíme zabíjať Huggyho Wuggyho, že? No, ale keď ho zabijeme, je po ňom a ostáva z neho malá hračka. V chapter 2 už prichádza naša Mami Long Legs, ktorá ovláda Huggyho Wuggyho hračku. Keď vojdeme ku nej a uvidí nás, ponúkne nám, že nám dá lístky na vlak, ktorým odídeme z tejto miestnosti. Dá sa povedať, že my sme Gregory. Sme jeden z zamestnancov, ktorý sa po dlhom čase tam vrátil, aby to preskúmal. Mami Long Legs, aby nám dala tie lístky, nám ponúkne 3 hry, ktoré keď vyhráme, bude nám postupne dávať lístky. Ako prvá hra musíme stlačať tlačítka, ktoré ona ukazuje. Ona nás za oknom povzbudzuje a takéto veci. Druhá hra, musíme utiecť nášmu popkovi, psíkovi, ktorý je dlhý ako chobotnica. Musíme sa jednoducho skryť. Keď vyhrajeme aj toto, v tretej úlohe, čiže hre, musíme, ako sa hrajú tie bobry, musíš byť s kladivom. Tak my takto musíme byť Huggyho Wuggyho. Keďže to hrali deti, tak Mami Long Legs ich tam priviazala, ale v našom prípade ich odviazala, čiže na zamestnanca môže Huggy Wuggy kedykoľvek vyskočiť. Tak toto je asi koniec. No vlastne, počkať, ako sa to končí? Keď vy si potom zrazu všimnete okno, natiahnete sa s vašimi naťahovacími rukami a vyskočíte z neho von. Ale Mami Long povedala, nesmieme porušovať pravidlá, alebo nás zožre. A keď sme porušili pravidlo, Mami Long Legs nás naháňa a my jej musíme utiecť. Zrazu sa jej ruka zasekne v mlynčeku a zamestnanec, čiže náš Gregory, to využije a mlynček spustí. Mami Long Legs sa snaží dostať von, ale nejde to, a keď jej tam dojde jej zadaček, ktorom má ako každý pavúk srdce. Škoda, že Mami Long Legs je to ako pavúk, ale má 4 nohy. A to je všetko. No a čo k tomu prekvapeniu? Poďme na to. Ako som vravela, tak mám aj rodinu. A ako prvý člen tejto rodiny je moja baby Missy Kissy. Ukáž sa, kde si? My name is Missy Kissy.
Preč. Čudujete sa, že bez otca nie sú bábätka? No, ja otca mám. Hi, I'm Odysseia. Takže toto je moja rodina a... Toto je moja rodina a my sa na vás tešíme u ďalšieho videa. Ahoj!